Nebol dostatok energie, ale chvála Bohu, bol to ťažký zápas, možno takýto zápas ma práve nakopne. Teraz máme trošku voľno, treba zregenerovať, urobím preto čo najviac, aby som sa cítil lepšie. Vyhrali sme, máme body, čo viac si môžeme prejať, keď to bolo síce napäté, ale taký hokej ja už v dnešnej dobe ľahkého supera nepoznám. Celé telo nefungovalo moc, proste bolo to zlé, kondične to bolo zlé, takže jak som povedal, treba zregenerovať a verím, že sa to dá do normálu. Zakončenie, myslím, že sme sa netlačili moc dovnútra, strieľali sme z diaľky. Bielorusi dobre bránili, ako boli vnútri stále toho pásma, my sme boli len okolo nich a strieľali, nemali sme moc dorážok, takže je to pre nás ponaučenie, treba sa dostávať viac dovnútra, okolo tej brány, bránkoviska a vytvoriť si ďalšie šance. My vieme, koho máme poraziť, ideme od zápasu k zápasu, vyhrali sme, tým pádom nedávame šancu im a to je super. Som povedal, nám stačí vyhrať, to je jedno ako, ale stačí vyhrať.